psychogénne jedenie sa prejavuje takto. Jete vtedy, keď nie ste hladní a tá potreba niečo zjesť sa zjaví náhle, ako keby to naozaj niečo zaplo diaľkovým ovládačom. Prosto to je z 0 na 100 v okamihu, v sekunde, hneď. A ako keby život nemal alternatívu. Prosto vy to musíte zjesť toto a nič iné nedáva zmysel. Chcem, aby ste si urobili takúto analýzu. Vyskytuje sa vám takáto situácia 1 až 2 krát za deň? Ak iba 1 až 2 krát za deň, tak nie ste psychogénny jedák a problém s nadváhou a obezitou má u vás pravdepodobne iné príčiny. Ak sa vyskytuje táto situácia toho zrazu túžby niečo zjesť 3 až 10 krát denne, tak máte hranične rizikový vzťah emócií s jedlom a prežívate a často ste schopní prežívať emócie jedlom, respektíve riešiť emócie jedlom, čo nie je dobré. Čiže nie ste v tomto zmysle na tom tak zlé, ako sú ešte iní ľudia, ale je to problém aj u vás. A predstavuje to možno viac ako polovicu celého problému nadváhy a obezity.